Keď som bol na ministerstve hraničných spolkov Republiky Nemecko, pýtal sa, prečo ma blokujú všade, tak mi povedal, no, rozdelili ste Československo, čo by ste nám urobili z Európskou úniou. Čiže to bol tento strach, ktorý tu nabol. Keď som pýtal vysvetlenie novinárov, prečo, tak mali ste tam jedno, ktorý vás zastupoval medzi rôznych organizáciách, Blondiak v okuliároch. Hovorím, prečo? On mi na to povedal, my sme zozbierali to najlepšie, čo sme mali medzi novinármi, odlišili ste sa v istej situácii a rozpracovali sme to a povedali 6 variant, len z toho to môže niečo urobiť. Na všetkých 6 variant sme sa pripravili. A vy ste urobili 7. Nie ste predvídateľní, musíte preč. Čiže nie si dostatočne hlúpi. Ak dovolíte, prišli nám aj divácké otázky a je tu jedna z nich. Slovenská spoločnosť zostala po rozdelení predsa rozdelená viac ako česká. Každý, kto s vami nesúhlasil, pán Mečiar sa stal nepriateľom štátu. Nie je vám teraz ľúto takýchto osudov? Nezlobte sa, ja vám skočím do řeči. Ja nejsem tady, abych se zúčastnil vnitroslovenské debaty některých lidí vůči panu premiérovi. To já nemám prostě zapotřebí, tak já prosím, jestli tohle by se mohlo beze mě případně řešit. Na to si pozvete pana premiéra na jiný rozhovor. Ale tak dovolíte, já to přišla právě na pana Mečiara. Já rozumím, ale jako já nechci svým pokyvováním, jenom nepokyvováním hlavou k tomu něco vyjadřovat. Můžu vám dát na to jednu odpověď. My sme prišli z istého prostredia socialistického do tém slobody, do zmeny politického systému, politického režimu, poznačený tým všetkým. Tá spoločnosť bola rozdelená. Boli narušené vzťahy medzi cirkvami a štátom, aj medzi cirkvami navzájom. Boli narušené vzťahy medzi maďarskou menšinou, slovenskou menšinou, Maďarskou republikou, upravené za 26 rokov, nič lepšie nemyslím, čo sme vyriešili. Boli narušené vzťahy medzi jednotlivými regiónmi Slovenska, do dneska nevyriešený problém. Boli narušené vzťahy vo vnútra medzi ľuďmi, ktorí sa zúčastnili privatizácie, nezúčastnili privatizácie, vznikli všelijaké veci, väzby, ale dohodnuté to, čo bolo slúbené, bolo splnené a od roku 1994 som nemal prístup k privatizácii zo zákona. Poďme k tomu rozdeleniu Československa, keď dovolíte. Máme tu ten okamih, našťastie sa to podarilo naozaj pokojnou cestou, čo je chvalihodné. Pán Klaus, vy osobne, ako si na to spomínate? Naplnilo to vaše očakávania tie prvé roky? Tak podívejte, ja som vám řekl, že ja som sa pokoušel nalézt cesty, jak ten společný stát udělat. Já jsem byl jediný z politiků tehdejšího Československa, kdo v těch klíčových volbách roku 1992 kandidoval v obou republikách. Prostě, čili můj zájem byl evidentní v téhleté věci. Já myslím, že jsme vám se tady snažili vysvětlit, že prostě nebylo udržitelné, aby v dnešní při nehomogenitě obou našich zemí, jiných zájmech, jiné ekonomické situaci, jiné historii, jiné to či ono, prostě aby rozumně ten stát mohl fungovat. V tomto smyslu, já myslím, že ne mé očekávání, já myslím, že každého myslícího člověka v České republice i na Slovensku musí mu být jasné, že to byl správný tah. Není moje očekávání, to je nepodstatné, to skoro není důležité, ale já myslím, že se to lépe udělat nedalo a i když samozřejmě všechno má tisíc drobných detailů, které neznám, co by se mělo prostě udělat jinak a myslím, že jsme vydrželi doteďka v tomhletom přátelském vztahu nejlepším v historii mezi našimi státy je obrovské zadosti učinění nás obou, že to tak je. A jestli jste naváděni nějakým způsobem jiným, prosím vás, zkuste pootevřít oči a dívat se na to férovým způsobem. My se vám pýtame, nás to zaujíma, viete, lebo my jsme to vtedy až tak intenzívne neprežívali, ale zaujíma nás to. Niečo, čo neviete. Povedzte. Ak si myslíte, že ako v Českej republike bolo nejaké nadšenie pre Slovákov, my sme okrem prezidenta Klausa mali partnera na rokovanie. Bol som rokovať s predsedom Československej sociálnej demokracie, s pánom Dubčekom. Prijal nás predsedenie a vyhodil. Ať ste prič.
Mne sa strana rozpáda, ja mám byť v New Yorku, ja tady na to doplácim. Ja budu hlasovať pro, ja nechci, aby ste byli dále v Československu. Tak sme sa slušne pozdravili a odišli. Bolo to, s kým som mal rokovať. Boli ďalší, ať ste prič, ať sú dráty natažení. Boli ďalší, keď bolo stretnutie predsedov politických strán Slovenska, či je v Bratislave. Čo myslíte, ako to padli? Čarnogurský čakal, že dostane veľkú podporu a hneď prvý, ktorý bol to, je Fúzaty, predseda strany, to sa tituloval doktor, ale nebol doktor. Teraz už je... Pán Kaloda? Prosím? Pán Kaloda? Áno. Hneď prvý oznámil. Zrušiť Československo, nechceme vás a tak. A tí ostatní šli za ním. Čiže my sme mali jediného partnera na rokovanie. Prezident Havel, myslíte, že bol partner na rokovanie? Ja myslím, že bylo milióny Čechů, kteří byli bezhodným partnerem. Ale špičky politické, aké boli politické situácie? Politické špičky proste. To isté u nás. To tady taky tady byli. Ja myslím, že to nemá smyslu takhle roztahovať. Proste došlo k něčemu, co se bohužel stát muselo. A můžeme my žijící, můžeme k tomu přidávat to slůvko bohužel, prostě je to tak. Já myslím, že se otevřely tisíce dalších možností, jak mít ideální vztahy mezi Čechy a Slováky, mezi Českem a Slovenskem. Já myslím, že my to vidíme na tom, kolik Slováků je v Praze a v celé České republice. Já to vidím na tom, kolik lidí rádo jezdí na Slovensko a tak dále. Nemá smyslu to dále pitovat a hledat pán něco. Pán Kolář, dovolíte, přišla divácká otázka zo Slovenska právě na vás. Pýtají se naši diváci, že kto by okrem pána Mečera mohol byť vaším politickým partnerom zo slovenskej strany, že či by ste si priali niekoho iného zo vtedajšej politickej reprezentácie ako partnera? Za prvé, človek si v takovýchhle jednáních partnera nevybírá, nevolí, nevyzobává si partnera. Partner vznikne, autenticky je a v tu chvíli pán premiér Mečál byl autentickým reprezentantem Slovenska pro mě. Čili úvaha moje, že bych si vybíral někoho jiného, prostě vůbec nemohlo by mě ani ve snu napadnout. To je pořád snění takových těch lidí, kteří si myslí, že můžou diktovat historii a jakože to je jako na šachovnici, že uděláme ten či onen, tak nemůžem. To je realita, která se stala a já musím říci, že s panem premiérem Mečárem jsme jednali naprosto férově. Já jsem se mohl spolehnout, on to říká často, že se mohl spolehnout na to, když si něco domluvíme, že to druhý den zase platí, což se spoustou jiných politiků prostě nedalo učinit. Já bych si jiného partnera nevybíral na Slovensko, ale hlavně říkám, nemám se venčí, neměl jsem se venčí nárok, abych něco takového dělal. A my se s panem premiérem nevidíme často, ale když se takhle po pár letech potkáme, tak vidím, že ten elementární vztah, elementární důvěry tady prostě přetrvává a nemám důvod, abych líbivě pro někoho, kdo by tleskal na Slovensku, říkal prostě něco jiného. Nemám tuto potřebu. Vzpomenula jsem si na... Všetkým chcem povedat jednu věc pro Slováko. Že my jsme na české politické scéně lepšího priateľa, spojenca a partnera, ako pán prezident Klaus, nemali. Pán prezident Havel tým partnerom nebol a nemal ku Slovákom vzťah. Je veľa vecí, ktoré mu boli povedané, ktoré medzi tými 4 očami, ktoré neboli, a preto tej pamäti nepíšem. Aby sme to museli zverejňovať, že nebol iný, dôveryhodnejší, zodpovednejší a hodnovernejší partner. Takže my na Slovensku meno Klaus by sme mali vyslovovať vždycky s veľkou úctou. Tie vzťahy sú dnes naozaj veľmi dobré, ale vždy v podstate boli od toho roku 1918 v rôznych etapách. A teraz spomenula som si na rozprávanie pána Františka Mikloška v jednej relácii, ale povedal to na viacerých miestach. A teraz to prosím, neverte ako útok na rozdelenie, to je len otázka, zaujíma ma váš názor. Pán Mikloško totiž spomínal na to, čo povedal pán Václav Havel, pán prezident, na Pražskom hrade, keď tam spolu boli. A pán Havel vtedy vyzdvihol úlohu Československa aj v tom, že to bol múdry projekt, lebo z jeho pohľadu
radu nás, teda vás, Čechov, aj nás, Slovákov, chránil pred určitými rizikami. On to pomenoval tak, že nás pred Nemcami, vás pred Maďarmi, bolo to trošku odľahčené. Že, čo si myslíte o tom, že teraz, keď nie sme v jednom štáte, ja myslím, či nie sme zraniteľnejší? Ja myslím, že už sme o tom celou dobu tady říkali a už přetahujeme minuty. Nemá smyslu. Ja nevidím dôvod citovať pořád pana Mikloška, proste, kde ste ho vzala ako autoritu něčeho pro mě tak autoritou. Není, kdybyste se ptala na podstatu problému, ano, ale proč citujete? To je strach. Lebo strach v současnosti máme tu určité geopolitické aktuality. Strach žít si svůj názor, schovávání se za nějakou autoritu, to je zbabělý postoj, tak se já myslím jednat nedá. Nevím, co chcete docílit pokračováním tohoto hovoru. Já myslím, že my s panem premiérem poděkujeme a řekneme, že jsme velmi rádi z toho, že jste nám tuhle tu šanci umožnili. Já jsem před 5 lety umožnil... Ja mohol otázku na obidvoch vás, páni. Divácká otázka znie, že ak sú dnes... Vy to máte dopředu ty otázky nereflektujú, co všechno jsme vám tady řekli. Čili to jsou předem napsané otázky, které vůbec neberou v úvahu to, co jste tady slyšeli. A to je pro nás ponižující na takovou předem připravenou tahák, který jste si předem připravil. Ty diváci boli vyzvaní po tieto dni, ale aj teraz aktuálne stále môžu písať, čiže všetky sú naozaj divácké otázky. A tá otázka znie, že či existovala nejaká možnosť, a aj teraz hovoríte, že tie vzťahy sú vynikajúce medzi Českom a Slovenskom, či by tie vzťahy mohli byť také aj v rámci ešte toho spoločného štátu. A to aj napríklad kvôli tomu, že v prostredí strednej a východnej Európy ste dochádzalo k rozpadu zložených štátov, ale napríklad na západ od nás veľa zložených štátov zostalo pohromade. Nerozpadali sa. Všetci milovníci federácie mali ste to riešiť v čase, ktorý bol vtedy aktuálny. Tak napríklad Veľká Británia zostala, Španielsko, Taliansko. Si nám dávate Veľkou Británii za příklad, tak to ako ja. Já se vždycky směju, u nás se nikdy nestřílelo, jako se v Irsku a tak dále. My jsme nikdy nezatýkali předsedu vlády, jako zatýká španělská federální vláda katalánského a tak dále. Ne, tyhle příklady, prosím vás, radši neříkejte, ty jsou výsměchem a tak dále. Ale jako nevidím sebemenší důvod tomhle pokračovat, že všechny tyhle otázky jsme vám už odpověděli. Museli jsme začít znova říkat to, co tady už hodinu říkáme. Já fakt si myslím, že já jsem byl pozván na hodinovou debatu a už je to hodina a čtvrt. Fakt, tak keď dovolíte, ja sa len pýtam na tú aktualitu, viete, lebo to reflektujeme aj v súčasnosti vzhľadom na to dianie, ktoré máme teraz, preto som citovala toho pána Mikloška, lebo chcem vedieť vaše aktuálne postoje k tomu, že ako sa podarilo naplniť a stále naplňať tú štátnosť, ako sme si poradili v tých prvých rokoch a ako si vieme poradiť teraz, pán Mečer? To je na samostatnou dvouhodinovou debatu prostě. Jestli jsme my dva spokojeni s tím, co se děje pan premiér na Slovensku a já v Čechách, tak já musím říct, že totálně nespokojen pan premiér. Povím vám to velmi krátko. Bylo třeba postavit slovenský štát jako štát, vybudovat instituce, zabezpečit mechanizmy, obnovit rast, protože my jsme mali pokles minus 8, prešli jsme k rastu. 8 bola vyvolávaná vnútropolitická kríza, cieľom vymeniť predsedu vlády, znovu sme vyhrali voľby, znovu sa vrátili k tomu, že ten rast pokračoval. Tí ľudia, ktorí majú vaše razenie, vašich otázok, nezmierili sa nikdy s politickou porážkou, ktorú sami zavinili. Sami zavinili, sami urobili a hľadajú ospravedlnenie pre svoje zlyhania. Pokiaľ ide o Slovenskú republiku, išli sme, bude znáš podkarpatský tiger, dneska sme bruselské mača. To znamená, vo všetkých ukazovateľov, ktoré sú rozhodujúce pre vývoj Slovenska, posledný alebo medzi poslednými trami v Európe. I za cenu straty mnohých životov, straty perspektívy vývoja, neistoty, ktorú tento stav vyvoláva. A čo je dneska na Slovensku problém? Nie je osobnosti, ktorá by po mojom poučení povedala, dávam hlavu do chomúta, idem bojovať za všetkých, nech sa deje vôľa Božia, ideme tento zápas zviesť. Všetci sú nespokojní, ale nikto nie do takej miery, aby v tej dôvode spokojnosti
vyriešil. Pán Mečiar, mali sme aj temné časy, ale to sa vás musím opýtať. Ale patrí to do tej reflexie, pán Klaus. Nepatrí, vy ste nás na hodinovou debatu už pozvali. Už končíme, ale na to sa... Už a potom by úplná pořád debata, předem připravených x otázek, ktoré neposlouchali, co sme vám říkali tady ty odpovede. Nezlobte sa, ale pre nás sú temné vaše názory, pán Klaus, to boli otázky. My nemáme ten zájem. Dobre, keď dovolíte, tak poslednú otázku. Ne, to už ste řekla 10-krát poslední otázku. Ne, ja som to ešte nepovedala. Puste si ten svoj pořád. Keď sa rozlúčime, pán Klaus, len naozaj dovolte, aby som to ukončila dôstojne s pánom Mečiarom. Ak nechcete rokovať s pánom Klausom, nemám tu čo robiť. Ale chceme, samozrejme, no tak ale my sme tu na to, aby sme sa pýtali. Ja nemám tu čo robiť. Ale naozaj prišiel patrí to som len kvôli nemu. Ale divákov, že sa bude Gembický a Leško vyjadrovať ku tomu, čo sme dneska povedali. Robia tú špinavú robotu 30 rokov. Nech robia ďalej. Sú to tie otázky, ktoré nám teraz kladiete. Tá istá skupina to isté reprodukuje na mediálnej scéne. A život je o úplne niečom inom. A to k tomu niečomu inému sme sa nevedali. Pán Mečiar, tak tá posledná otázka, keď dovolíte, a potom sa naozaj dôstojne rozlúčime. Lebo to do toho patrí, viete, lebo nás pozerajú ľudia a ja sa to nepýtam zlom. My sa v dobrom pýtame, aby ste to mohli vy vysvetliť, aby ste mohli dať za tým povestnú bodku. Pretože neviem, kedy sa najbližšie takto stretneme. Není možné vysvetľovať niečo hluchým a slepým, jo. A zdá sa, že vy neposloucháte naše odpovede. Ale musím sa opýtať pána Mečiara poslednú otázku. Ja poslúcham otázky aj verejnosti. Viete, ale my sa musíme pýtať za no, vy neposloucháte, sme vám to všechno už odpovedali. Dobre, ale prepáčte, jedna otázka a naozaj sa rozlúčime. Pán Mečiar, keď som hovorila o tom temnom období, to neboli len tí domáci kritici, ktorých ste sa trošku dotkli, ale napríklad niekdajšia ministerka zahraničných vecí Madeleine Albrightová nás tedy označila za čiernu dieru v Európe a tak ďalej. Dokonca tú pozvánku do Európskej únie, na to sme dostali neskôr. Ako sa pozeráte na toto obdobie? Ako na veľký úspech. Stačí vám to?